co borelioza, protože boreliozu má jako fakt jako mraky lidí. No, o borelióze som sa dočítal možno len pred mesiacom úplne nové veci. Liečil som boreliózu pani frekvenciami, že moja známa si kúpila takisto prístroje od vás asi pred rokom a keďže je najlepšia kamarátka v Nemecku, v Mníchove, mala takú boreliózu, že už chodila len o barlách alebo na chodítku po vlastnom dome, že už nevládala chodiť, hej, že sa to totálne zhoršovalo, ale tam podľa merania, keď tu bola, tak ako videl som, že to nie je len borelioza, ale borelioza jej robila tieto veci. A Hm. takých som videl naozaj, že veľmi ťažké prípady, že s chodením a že už len v najlepšom, keď mohli stať z postele, tak išli si do obchodu niečo kúpiť s barlami. To bol dobrý deň pre nich vtedy. Hej? A tá pani mala do 2 mesiacov, 6 týždňov, 2 mesiace, tie frekvencie, ktoré som jej poradil, že nech si tam naťuká a borelióza zmizla. Dokonca zmizla tak, že ona mi to nepovedala, tá Nemka, ale táto moja Slovenka kamoška povedala, že nechcem povedať meno, že ja som sa pýtal, že ona mi už nepíše, tak čo je? Že no, minulý týždeň bola na bále vo Viedni tancovať. No, tak to je fajn, že mi to nepoviete, však ja chcem tiež spätnú väzbu, že či vám to pomohlo a ako rýchlo. Ja si robím štatistiku, keď niekomu zapisujem, pomáham, tak ako potrebujem si to dať do mojich papierov, ale je pravda aj to, že v tomto prípade pomohli frekvencie, ale podľa knižky, a tuto ju mám, podľa knižky amerického autora Anthony Williamsa, volá sa to Medicínske médium, ja to skúsim tú knižku aspoň troška takto ukázať, tak on tu píše dve pre mňa dôležité veci a toto by si mali aj študenti medicíny zapísať zlatým písmom, že boreliózu nespôsobujú baktérie, ale vírusy. To znamená, že úplne inakšie sa má liečiť. No a samozrejme, že keď ťa liečia antibiotikmi, tak ti to nemôžu zlikvidovať. Hej? Akurát tá borelióza sa ti skrie do, povedzme, toho lymfatického systému, v krvi ti to nenamerajú a povedia, už si happy, chod domov. A nějaký konkrétní virusy, jako třeba BEV virus nebo něco konkrétního? No áno, áno. To je vždycky je to EBV vírus, ktorý, to mám ďalšiu knižku a môžem povedať zasa o sebe, ako som si vyliečil tlak vysoký a práve som si nevedel som si odstrániť príčinu toho, že občas mi vystrelí ten tlak, že samotná hlava. Ale dobre, dopoviem ešte to, že v tejto knižke, čo som vám ukazoval, píše tento autor, že aj roztrusená skleróza je vírus. Práve ten EBV, Epstein-Barrov vírus. No v tom prípade je to obrovská skratka k tomu, ako týmto ľuďom pomôcť. Hej? Frekvenciami zničíme v tele úplne všetko, ale tými, povedzme, liekmi, alebo akokoľvek to nazvať iným, sa to dá v skratke urobiť rýchlejšie, lepší stav. Alebo možno aj vyliečiť, hej. Čiže toto sú také veci pre mňa, ktoré prekopávam v hlave, berem to a ak niekto príde s týmito vecami, s týmito chorobami ku mne, tak mu budem radiť práve toto.